štúdiu už spolu so mnou sedí Marek Remža, generálny manažér Popradských Pirátov. Marek, čau. Ahoj, Daniel. Mám na teba hneď prvú otázku. Piráti v hale tejto tu veľmi peknej, v strednej športovej škole. Ako k tomu celému došlo? Tak došlo k tomu už podstatne skôr. My sme s pánom riaditeľom Lajčakom boli už asi pred 2 rokmi v kontakte, že sme tu hrali ešte nejaké zápasy play-off pred 2 rokmi aj koniec základnej časti, keďže naše ihrisko vtedy bolo zamrznuté, takže sme to využili. Bol to betónový povrch. Minulý rok sme tu neodohrali zápasy, lebo chlapci nechceli, lebo polku sezóny hrali tam a tá zima nebola až taká silná, takže mohli rovno naskočiť na CVCčku a nechceli meniť podmienky pre play-off ani na základnej časti koniec. Takže minulého roku sme celé odohrali na CVCčku, ale s tým, že Prešovský samosprávny kraj nám pomohol aj s povrchom, tak sme sa rozhodli, že predsa tu tie podmienky šatne aj za zeme klubu by to bolo lepšie oveľa, tak sme sa to presťahovali. Máš nejakú spätnú väzbu, či sa tu chalanom a trénerom páči? Tak dajme si otázku, komu by sa to nepáčilo, hej, máš tu krásnu veľkú šatňu, máš tu ihrisko, neprší na teba, nesneží, hej, proste si tu v každej poveternostných podmienkach, hej, pod strechou, takže podmienky sú super. Je to, že chalani sa troška, nie že sťažujú, ale musia si proste zvyknúť na to veľkosť toho ihriska. Proste to ihrisko je podstatne väčšie ako pri centrove voľného času. Možno tam boli viacej naučení hrať iný hokejbal, ale proste musia sa na to zvyknúť a čím skôr si na to zvykneme, tak týmto skôr bude naša výhoda potom. Poďme sa na klub pozrieť tak trošku z výšky, totižto každá kategória od najmenších už má za sebou nejaký turnaj. Tak ako hodnotíš tak celkovo možno výsledky klubu po polovici? Približne polovici sezóny. Začal by som u tých najmenších, u 9, 11. Čo ma tam teší je veľký počet detí, čo je super. Deti to chytilo, deti to baví. Bol som sa pozrieť na nejaké zápasy Prezident Cupu, čo tu mali, takže videl som tu radosť v očiach a toto, že si mohli zahrať konečné zápasy a aj proti iným mužstvám, hej, nielen Spišská Bela, hej, že tu hráme pripravené zápasy, čo je tak je dobre, hej, že keď majú v rámci nejakých tréningovej jednotky aj zápasov s Spišskou Belou, ale pomerili sa aj s mužstvami Žiliny, Bratislavy a týchto vecí. Čo ma ďalej veľmi teší, v týchto kategóriách nie sú hokejisti. A to je veľký prísľub do budúcna pre tento klub, lebo proste môžeme s nimi pracovať prakticky od najmenších až po vyššie kategórie. Čo sa týka, tamto spomenúť 12, 14, 12, tam sú vlastne takisto prvoračáci vlastne v tej 12, kde skončili u 11. Sú tam prvý rok v 12, učia sa ten systém na tom veľkom ihrisku hrať a tieto veci. Takže aj tie výsledky troška zodpovedajú tomu, hej, že sú to prvý rok sú v tejto kategórie. Takže ja si očakávam od tej 12 od druhého roku, že tam to bude podstatne lepšie. Poviem aj ku tej 14 vlastne minuloročný majstri U12 kategórie prešli vlastne do U14. Prvý turnaj odštartovali vynikajúco, pozberali body a potom mali sme doma turnaj, kde sa mi nepodarilo, bohužiaľ, smolne. A už sa potom prejavila tá kvalita tých starších chlapcov, ale tiež tam je veľký prísľub, tam je veľmi silný ročník aj do budúcna. Čo sa týka 18, spojím asi aj s 20, tam sú všetko mladí chlapci, ktorí vlastne aj v 18 aj v 20 tam hrajú 15-16 roční chlapci, 17, ktorí vlastne ešte majú len hrať v kategórii 18 ročných, je to ešte 20 ročných, ale som rád, že majú možnosť hrať aj za 20 ročných, že proste čím skôr si zvyknú tú staršiu kategóriu, tým to bude pre nich len lepšie. Čo sa týka Ačka, tamto mužstvo v lete vyzeralo celkom inak, ako my začali tú letnú prípravu, boli tam nejakí hráči, bola tam nejaká predstava, že kto by mohol hrať, kto by nemohol hrať. Potom tí chlapci, niektorí sa rozhodli, že nakoniec nepôjdu hrať, ako je Dudka a ostatní, takže malo celkom inak to vyzerá to mužstvo, boli nejaké prípravné zápasy, potom do toho prišlo zranenie Kromku, Beďo sa zranil, hej, takže to mužstvo nepridávalo na sile a skôr by som povedal, že oslabovalo. Tak sme zapracovali tých mladých chlapcov, veľa hlavne odchodov aj bolo. Lipo odišiel do Považskej, veľa hráčov išlo pracovať do zahraničia, nie sú tu vždy, hej. O tie posily, ktoré sme mali minulého roku, tak odišli do materských klubov, hej. Ale zase som rád, lebo tým pádom tí mladí chlapci dostávajú šancu a dostávajú kvalitnú porciu, hej, zápasov, takže je to super. Napríklad aj keď sa zranili tí hráči alebo nemohli niektorí vycestovať hráči, tak ja som rád, že napríklad taký Michal Pešta dostal takú šancu. S tým sme počítali možno nejakým 8 obrancom a v poslednom zápase hral prvých 2 obranných formáciách a hral vynikajúco. A to je tým, že hral tie zápasy, hral a tým sa zlepšoval od zápasu k zápasu, jeho výkon rastol. Natáčame počas zimnej prestávky. Chcem sa opýtať, že čo ťa čaká počas zimy ako generálneho manažéra? Lebo predpokladám, že určite máš plnú hlavu či už prestupov, alebo možno vybavovania. Čo sa týka posíl, sme sa s chlapcami bavili.
počas večierku alebo ukončenia sezóny, kde sme si sadli a sme si povedali, čo chceme. Zatiaľ to je také, že nie veľmi dobré správy sú, lebo komunikoval som s Jankom Šatkom, tí chlapci, čo tu boli minulého roku. Janko Šatka asi to vyzerá, že pôjde do LG. Vosky sa mu narodilo druhé babo, tiež chce byť bližšie rodiny, tak keď niekde prestúpi, tak počítam, že to bude Povazka. Lukáš Maďarka mi tak prikývol, že by aj prišiel do Popradu, takže s Lukášom by sme eventuálne počítali. Čo ja by som veľmi rád privítal, aj sme v kontakte už od leta, Paťo Mitra, jeho by som veľmi chcel, lebo to je veľmi kultivovaný chalan aj do kabíny, aj všetko rozumný chalan, aj strelec. Právak, potrebujeme tam do toho druhého toku ku Liborovi, proste strelca. Odišiel Lipo, hej, čo boli taká dvojička a potrebujeme ku nemu strelca, proste, že mu to tam bude dávať a ten strelec to bude dávať góly a presne na to by nám pasoval presne ten Patrik Mitra. A čo sa týka zimnej príprave, tak ja som sa väčšinou komunikujem s trénermi, s chalanmi, čo by chceli vybaviť a keď príde nejaká požiadavka o nich, tak ja sa snažím to vybaviť. Však na to som tu, aby som to riešil a vybavoval. Zatiaľ požiadavka neprišla, zatiaľ prišla len požiadavka na to, že by chceli mať tréningy od polovičky januára. Začínajú 17.1. prvý tréning, takže to bola zatiaľ jediná požiadavka. No a na úplný záver nášho rozhovoru, sponzori a finančná stabilita klubu, patrí to ku každému športu, ktorý berieme trošku profesionálnejšie. Tak ja sa na rovinu opýtam, že ako to vyzerá po finančnej stránke? Po finančnej stránke to vyzerá, myslím, že sme zastabilizovaní dosť, máme všetko vyplatené, čo sa týka pohľadávok voči nejakým, čo nakupujeme výstroje, alebo dresy, alebo trička, alebo tieto veci, toto máme pokryté všetko, čo sme materiálne nakúpili, všetko je vyplatené do konca roka 2024, takže je to super. Sponzori musím pochváliť a poďakovať hlavne sponzorom, ktorí fakt dodržali všetko, čo sme si prislúbili pri rokovacom stole a všetky peňažky alebo iná pomoc, ktorá prišla, tak prišla bez problémov. A týmto im som fakt ako veľmi pekne poďakoval, lebo bez ich pomoci by nemohli fungovať prakticky možno polovička aj úspechu je ich, pravda, že. Hovorí Marek Remeža, generálny manažér Popradských Pirátov, ktorému týmto ďakujem za čas a za to, že prišiel k nám do štúdia a zodpovedal naše zvedavé otázky. Marek, ďakujem. Ďakujem, Daniel, za pozvanie.